Dobrý večer všetkým. Ja chcem touto prednáškou ukázať to, že k téme znamenia čias sa dá postaviť jedine tak, že sa postavíme k nej ako osoba. Každý sám za seba. Pre sprevádzanie prezentácie som si zvolil fotky, ktoré vznikli tohto roku v lete, kedy som si dal, alebo vytvoril možnosť, že som prešiel Slovensko od východu až po Bratislavu, čiže od Dukly po Bratislavu cestu SNP počas 22 dní, kedy práve som si aj ja dal tú možnosť, že vnímať znamenia čias, ktoré sa dejú okolo mňa, bez toho, aby som ich ovplyvňoval, aby som sa rozhodoval, čo príde. Čiže putovanie, hej, keď má človek možnosť putovať viacej ako 2 hodiny, tak začnú sa veci diať trochu v hlave. Keď je to viacej ako 2 dni, tak vtedy už cítime, že už to nemáme pod kontrolou a že bez nejakého plánovania iba sa to tak začína diať. Hej, že mení sa scenéria, z nohy na nohu človek je v tom prirodzenom rytme, ktorý nám je úplne najbližší a veci sa iba dejú a preto som to spojil aj s touto témou znamenia čias, lebo tie veci spolu si myslím, že veľmi súvisia, že ak sa nepodarí každému z nás prepnúť do toho režimu, že veci sa dejú tu a teraz a ja to iba vnímam a pozorujem, dávam tomu pozornosť, tak vtedy až začnem vedieť o tom rozprávať, čo vlastne sa deje okolo. Je to veľmi jednoduchý princíp a chcem ho prejsť spolu s vami. Pred 3 rokmi mi zavolal jeden priateľ z Nemecka a hovorí mi, že vieš čo, že my sa teraz bavíme o tom, že či existuje, alebo či sa vieme dohodnúť na nejakej metodológii, ako vnímať znamenia čias. Mi to nenapadlo, že sa dá uvažovať takýto spôsob, že či vieme nájsť nejakú metódu, ako túto tému obsiahnuť. Vtedy som mu odpovedal pred 3 rokmi, že z môjho pohľadu ja si myslím, že je potrebné hlavne medzidisciplinárne začať komunikovať. To znamená, že s ekonómmi, s politológmi, s ľuďmi, ktorí sa venujú trendom a že sociológmi, psychológmi a aj pre teológiu z toho identifikovať v rámci tej debaty, že čo sa asi deje, čo asi nás čaká. Teraz by som mu odpovedal trošku inak. A to sa udiali iba 3 roky, ale takže keby moju osobnú cestu by som teraz dal odpoveď, že poďme vytvárať priestor pre ľudí, pre všetkých, ktorých to zaujíma, aby oni vedeli povedať, ako vnímajú to, čo sa deje naokolo akurát dnes, akurát teraz. Znamenia čias nesúvisia od toho, že ako kde sa nachádzam ja ako osoba, súvisia s tým, že kde sa nachádza spoločnosť a hlavne globálne trendy. Pastorálno-teologická metóda, ktorú učíme aj ako prvú vec na pastorálnej teológii, je, že keď chceme teológiu prinášať do praxe, že poďme sa učiť túto jednoduchú metódu. Poďme pozrieť, že čo sa deje okolo, to je to kairos, o čom je ten súčasný čas, alebo inak vidieť, cez aké okuliare to chceme vidieť. Až v 2. kroku. V 1. kroku zložme si okuliare, zložme si všetky predsudky a poďme sa pozerať iba, čo sa deje. No to vôbec nie je jednoduchá vec. Hlavne väčšina z nás, predpokladám, ale vychádzam od seba, že my sme neboli tak vychovávaní, aby sme vedeli bez predsudkov voči sebe povedať, že ako to vnímam. Ja sa tu necítim dobre. Mne sa to nepáči. Nie, že naša výchova bolo skôr, že len aby tak dobre bolo, že nejako to prejdime, ale že mne sa to nepáči takto, ako to je. Alebo mne sa to naozaj páči. Hoci ostatným sa to možno nepáči. Čiže bez okuliárov zložiť si svoje filtre a pozerať sa, že čo sa iba deje. To je tá prvá fáza. Kairológia, kriteriológia. Čo sme sa doteraz naučili? Dáme si kritéria, ako ideme to, čo sa deje, čo vidíme, čo vnímame, hodnotiť a potom ten tretí krok, futurológia alebo to, čo budeme konať.
Keď som študentom dal otázku na prvej hodine, že ako na nich vplýva, ako prvá asociácia ide s touto metódou vidieť, hodnotiť, konať. Čo sa im javí, že aké je to výzva pre teológiu? Oni hovoria, že keď sme viaceré slova zbierali v triede, že tak tá teológia musí byť asi otvorená, keď chceme vidieť bez okuliárov, čo sa deje okolo. Alebo že my pozorovatelia, musíme asi vojsť do nejakej otvorenosti, alebo vypustiť to, čo sme sa doteraz naučili. Byť prítomný. To vedia, zdá sa, že vedia to predovšetkým deti. Častokrát sa stane, že keď deti sa hrajú nejakú hru, že dokonca oni nepočujú, keď ich oslovíme, že tak sú vtiahnutí do toho deja. Potom pomaličky od toho upustíme a väčšinou až po tej dospelosti, po 35-ke, 40-ke sa pomaličky, keby nás životné skúsenosti nám ukazujú, že my inú možnosť nemáme len byť prítomní. Hej, že čím viacej ideme do budúcnosti, tým viacej úzkostí sa nám tvorí. Čím viacej do minulosti, tak nás naháňajú depresie z toho. Hej, ale že až tá prítomnosť naozaj dokáže liečiť. Čiže tá študentská asociácia, že ak chceme metódu vidieť, hodnotiť, konať, naozaj naplňať, tak to predpokladá otvorenosť. A druhé slovo, ktoré nám vzniklo z toho, je práve to prijatie. Či sa nám páči sa nám, že ako žijeme teraz? No, možno by sme si to chceli naplánovať inak, ale sme tu. V tejto nadmorskej výške, v tejto lokalite. Každý z nás s týmito skúsenosťami, ktoré sme si doteraz priniesli, tak sme tu tak ako sme. Hej, že s tým neurobíme nič. Buď to budeme bojovať proti tomu, alebo to necháme a príjmeme to. A to isté, to dianie naokolo. Hej, čiže od nášho života, že vidíme, že nevieme ustúpiť, tam len prijať. A to isté aj tá pastoračná prax. Tam vnímame, že koľkokrát sa ide do nejakých smutných hodnotení, keby to bolo inak. Hej, že keby tá technológia nebola taká rýchla, tak ľudia by sa menej hádali, menej rozvádzali. Hej, ale že my sme tu. A tu je taká prvá otázka, ktorou by som chcel aj potom chvíľku pokračovať smerom aj do toho hodnotenia pastorálnych znamení čas, že ak chceme byť naozaj prítomní tu a teraz, tak poďme si to skúsiť vojsť do toho naozaj, že cez to sprítomnenie sa. Ja som tu, v tejto miestnosti. Ako sa cítim? Ako sa cítime? Je nám tu teplo? Čo mi ide? Otláča ma niečo? Čo mi ide hlavou? Aké myšlienky? Hej, možno mal niekto veľmi rozbehaný deň. Možno niekto je naozaj že unavený večer už. Poďme chvíľku pokračovať v tom sprítomnení, že ako sa teraz cítim napríklad vo vzťahu k prírode. Adventný čas je v tomto vynikajúce obdobie. Nie, že stále ide, ešte stále sa skracuje deň. Psychológovia hovoria, že toto je, alebo to aj podľa mňa, každý musíme zo seba vychádzať, ale že dosť veľa ľudí hovorí, že práve to jesenné a ranno zimné obdobie býva také melancholické, čo je prirodzená vec. Ale že iba to vnímať. Mne sa zdá napríklad, že ja prvý rok tento vnímam, že jeseň mi oveľa viacej dáva možnosť na zamyslenie. Lebo to tak je, hej, že kratší deň. Že neťahá ma to vonku za slnkom. Mám jedného kamaráta, ktorý hovoril, že ja musím iba prežiť október a november. Že to sú najťažšie
najťažšie mesiace pre neho, že keď to prežijem, tak potom to už odsýpa ďalej. A to bola práve pre mňa tiež jedna z lekcií, ktorou som sa učil na tej ceste cez Slovensko, že prišiel krupobytie a neurobím s tým nič. Hej, že tam vedel som, že skončí raz. Tak ako vieme, že noc skončí, príde deň, znači to je jedno zo základných poznaní napríklad pri krízach, keď životné krízy, keď prídu. Tak ako príde deň po noci, tak väčšina z nás, alebo všetci, podľa mňa, že museli sme sa aspoň raz v živote naučiť, že po tej tme, že vždy príde svetlo. Dobre, to bolo to v prírode. Hej, kratší deň, v lete, zase úplne inak sa cítime, nie? Že okrem toho cyklického, ročného opakovania sa, dobre, že napríklad v našom náboženstve je to cyklické opakovanie, prvé piatky, každá nedeľa, každý rok, Vianoce, Veľká noc. Ako sa cítim k týmto náboženským veciam? To je ten tretí krok, ktorý som chcel s vami ešte prejsť, že k sebe, k tomu miestu, kde som a ku spirituálnym, ku tým témam, ktoré ma presahujú. A teraz jedna z kľúčových vecí, ktoré je dobre si opakovať, je v poriadku, nech je ten pocit akýkoľvek, aj napríklad voči náboženstvu. Iba vtedy sa vieme, a to je opäť po tej osobnej rovine, keď ideme, že napríklad vo vzťahu, iba vtedy sa vieme pohnúť, keď príjmeme tie pocity, ktoré máme voči sebe a voči druhému. Že to je tak. Keď voči ním bojujeme, hej, že to sa, buď to ide do zabudnutia a zarobíme si na ďalšiu krízu, ale ona príde tak či tak, ale to isté aj voči náboženstvu. Že podľa mňa máme všetci tú skúsenosť, ako nám bolo hovorené, že toto už je moc, že do tohto to nekritizuj. Nie, že to už sa rúhaš. Ale nie, že ja som nahňavaný teraz. Alebo že toto mi vôbec neodpovedá, akože moje potreby. Že toto, keď si dokážeme povedať, vtedy sa dokážeme prvýkrát pohnúť s tým, že čo sa deje okolo nás, aké sú znamenia čias. Posledná vec, k nepoznanému. Nepoznané väčšinou vyvoláva strach. Alebo zamrznutie. Alebo hnev. Hej, to sú väčšinou 3 reakcie. Hnev, to je útok, vycúvanie, útek, strach, alebo zamrznutie. Že neviem s tým, tak to radšej nechám tak. Tiež jedna skúsenosť z tej cesty. Bez akéhokoľvek plánovania začal som kráčať a mi jeden známy hovorí, že keď budeš okolí Prešova, tam som strávil niekoľko rokov, je tam chrám Hare Krišnu. A že ak by si išiel okolo, tak že zastav sa, že tu máš číslo. Nič, nechal som to tak. Deň predtým som sa ozval, že by som rád u nich prenocoval. Naž tomu nepoznanému ešte jedna vec mi napadá, že to tiež skúsenosť minulého týždňa, sedeli sme s kolegami a jedna kolegyňa hovorí, že uvarím vám čaj, taký aurvédsky čaj. Nejaký indický. Že ona naučila som sa chodiť na také masáže, že také sú príjemné, že naozaj mi pomáhajú a k tomu aj takýto čaj, akože tam som si to kúpila. A druhá kolegyňa, že to je Ayurveda, to je to nebezpečné, nie? A teraz, ja som bol prekvapený, že práve tá kolegyňa, ktorá priniesla, ona hovorí, ja vieš čo, ale že ja to mám vyskúšané, že mne to chutí a mne to robí dobre. A že tam debata skončila a teraz, že kto má pravdu. Keby sme teraz vystúpili z tej sondy do seba, čo by sme si mohli odniesť? Pre mňa sa javí tento most práve k tomu vnímaniu, ako to hovoria aj niektorí teológovia, že pastoračná realita to nie je terén, kde my prinášame
náboženstvo, alebo že prinášame náuku, ale že to je zrazu realita, ktorá nás učí. Pastorácia sa už nechápe len ako aplikácia vierovky do praxe, ale stáva sa z nej realita, ktorá nás učí. Ako hovoriť o tom, čo nás presahuje. Druhý Vatikánsky koncil, ktorý nám hovorí, že my nemáme inú možnosť, len byť tu a teraz a povinnosťou cirkvi by malo byť skúmanie toho, čo sa deje a odpovedať alebo hovoriť k ľuďom jazykom, ktorý im je zrozumiteľný. Hej, že keby sme len také niektoré slová vytiahli, že večná spása, no rozumieme tomu presne, že čo to je? Pokračujem v tom Gaudium et Spes, ako v jednom z dokumentov druhého Vatikánskeho koncilu. Poznať a chápať svet, v ktorom žijeme a byť pri ľuďoch v ich radostiach, starostiach, v ich žalosti a úzkosti. Čiže aj v tých svetlých stránkach, ale aj tam, keď slnko keď zapadlo. V tých úzkostiach. A keď som sa pýtal, že ako často sa stretávať vo farnosti, tak pán farár hovorí, že raz do mesiaca je to výsledok synodálnej skupiny. Dobre som pochopil? Možno. Ale že práve synoda nás opäť učí, aspoň ja to tam vidím, že aby sme dokázali ľudí počúvať, my ich musíme naozaj vnímať, alebo že to, čo sa deje okolo, že vnímať takí, akí sú. Nie takí, akí by sme ich chceli mať. Takí, akí sú. A potom, že aj my o sebe rozprávať. Tak, ako to vnímam teraz. Nie ako to vnímam včera, som to vnímal. Alebo ako by som to rád mal. Je dobré aj o tom rozprávať, ale že tak, ako to máme v tých svojich životoch, že my inak neurobíme, len o tom môžeme sa baviť, čo je teraz, tak aj synodálne procesy nás učia vnímať to, čo je teraz. Preto aj napríklad vo viacerých dokumentoch sa objavuje, že nie je až tak výsledok dôležitý teraz, že aké výstupy zo synodálnych procesov budú na úrovni krajiny alebo farnosti, alebo aj globálne, ale že ten proces je dôležitejší ako výstupy. Hej, že o 2 roky, keď to zopakujeme, zase budeme mať niečo budeme mať podobné, ale bude to aj iné kvôli tomu, že my budeme iní. Že keď Európska spoločnosť pre katolícku teológiu, keď rozmýšľali, že aké si dajú názvy, alebo aké si dajú tematické okruhy pre najbližšie 2 roky, ako to vnímajú teraz, že čo je pre nás dôležité teraz, aby sme sa tomu venovali a urobili k tomu nejakú štúdiu, tak tá prvá téma, umelá inteligencia, asi by nás napadla všetkých, ale mňa tá druhá téma oslovila. Čo to znamená medzináboženská spiritualita? Že toto bude veľký priestor, aspoň z môjho pohľadu, že kedy aj tieto rôzne iné spirituálne skupiny alebo tradície nám budú môcť, alebo spolu s nimi budeme hľadať, že čo nás spája, alebo čo by sme vedeli si navzájom sa učiť. Takže to by bolo z mojej strany ako impuls do dnešnej večernej debaty. Ďakujem.